Tvoje nové video, prepáčte, že tu nemám svoju proste tvár, ale proste to vám teraz nechcem vysvetľovať, toto bude video narýchlo natočené, takže toto si dneska ideme otvoriť Pokémonov po dlhej dobe, takže poďme na to. Tu mám takú promo kartičku, ja sa to roztrhnem, tak, ešte to, robíme tak, takže, tu je, ste ho chceli vidieť, potom je kód, kartu si dáme potom do obalu a ideme na edície, ktoré tu sme dostali, takže Obsidian Flame, pekný tyranitar, Charizard Obsidian Flames, Scarlet Violet a Astral Radiance. Ja som asi začal tým Astral Radiance, takže ozvem sa, ak tento balík bude otvorený, tak iba také info. Prepáčte, to som reálne nechcel urobiť. Také info, že je tu dobrý kód, takže môže tu niečo padnúť, ale nemusí. Takže Basic Energy, Golduck, Grunt, Housean Electrode, Nickit, Togepi, Chatot, Magnemite, Teris, a nič to bude. Tak to je poriadna karta. Takže dobrá karta hneď takto na začiatok. Spokojný som, nehnevám sa. Bomba karta. Dal som kód? Asi hej. Teraz ideme na tento Scarlet and Violet. Ideme sa otvoriť. Prepáčte, že mám tento poraz, to som chcel radil v škole. To sa stáva. Nič sa nestalo. Tak. Dobrý kód znova. Heslo. Do hry, kto hrá. Jedna karta teraz tu viem. No je to Scarlet and Violet. Modrá Energy. Toadstool. Sundial. Houndoom. Fidough. Deudus Crowl. Clizzard. Toxtricity. Rocky Helmet. Zangstone. Iron Treat EX. Taká pekná. No. Takže dobrá karta hneď z druhého balíčku. Hneď banger. Takže ja sa nehnevám. Poďme teraz medzi týmito dvoma si vybrať. Tento. Takže snažím sa to rýchlo otvoriť. No, ozvem sa vám. Fajn. Dobrý kód. Pôjde. Ježiš, ty. Fajn. Som vás pohľadal, nevadí. Kartička. Jedna. Basic Energy. Livitar. Zaostaj. Fajn. Eevee. Toadstool. No aj predtým. Houndour. Brassius, Magnezone, Crabomable, Capsarkit, Masquerian a holo. To je pekné holo. To si asi dám medzi dobré karty. A teraz Charizard, prosím, nech tam padne dobrý. Obsidian Flames, tam môže padnúť. Tam môžu padnúť dobre aj Aldarty. No, uvidíme. Prosím, čo dobre. Prosím. Tak, čierna. Dobrý kód. Ja nenávidím. Tak, to je heslo. Jedna karta. Tak. Basic Energy. Shackle. Bisharp. Magnetop. Timple, Probopass, Linoone, Skarmory,
Carvajal, Lycanroc a bude tam iba holo. Geta. Joj, nevadí. Nevadí. Boli tu takéto karty. Tu to beriem ako dobrú, lebo je to celkom pekné. Takže poďme na tých dobrých kariet. Claydol. Claydol tam bol. Tento. Zaostri sa. Zaostri. Tento, takýto tréner a ešte kde je tá kartička. Tu je to, toto bolo pre toto video všetko. Čaute sa, dovidenia.